Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level menom Puma na skúške. Táto Puma patrí na univerzitu. Ciele: polož svojmu zvieratku 5 otázok, získaj 5 odpovedí od zvieratka. Máme vytvoriť ovládač udalosti s menom onHere. Je to funkcia, v ktorej bude zvieratko odpovedať na tieto otázky a na ďalšie dve, ktoré pridáme, keď bude niečo počuť. No a dáme vždy rovnakú odpoveď áno. Takže definuj funkciu. Zvieratko má povedať odpoveď. Tento editor má problémy, keď píšem diakritiku, na ktorú treba stlačenie dvoch kláves. Ako ste aj sami videli. Tu máme metódu on, ktorá priraďuje k menu udalosti, čo býva vždy reťazec, funkciu. Tu sú tri otázky, máme pridať ďalšie dve otázky, na ktoré bude môcť zriadku odpovedať áno. Takže dáme vieš programovať. A ešte jednu otázku. Poznáš Node.js, odoslať. Prvá otázka. Druhá otázka. Opäť nastala tá udalosť počutia. No a vždy, keď nastane tá nejaká udalosť, vždy sa vyvolá ten istý ovládač, v ktorom zvieratko povie áno. Končím túto lekciu, kde sme si zopakovali prácu s udalosťami.